Neviem, rukavice. Neviem. To už je asi všetko zbalené, nie? Nebo na oko. Mám. Fuj. Hovno, poď. Hovno to naseklo. A nie je tam Frantin telefón? Ona stratila telefón? Vtedy, keď sme doniesli to kreslo. Asi nie. Keď aj hej, hovno ho rozdržal. Mám ti pomôcť, alebo ťa mám točiť, môžeš si vybrať. Ja neviem, zatiaľ som v pohode. Nepovedz naozaj, nech mi to jedno. Práca ako práca. Very tough work. Dobre, ja už som hovno. Už si hovno. Než tento koberček je tiež celkom pekný. Ako ste to sem vydali? Opité sme boli. Tak mi dali. Hej, chceš víno? Nedáme si. Dobre, ideme. Ideme ja? Ešte stále točíš? Aha. Lebo to teraz boli vybité bázerky, tam mohli byť také dobré fotky Janka v tom aute. Nádherné. Ja chcem zachytiť pre náš dokument, že toto je historické kreslo, ktoré bolo párkrát ostraté. Niekoľkokrát sme na ňom našli aj gumu použitú. Dochol pri ňom Peter, ktorého som vyjebala lopatou. Je to historický kus, proste. Dochol pri ňom Peter. Ako čo? Dochol pri ňom Peter. Keď som ho vyjebala, strašne som kričala. Myslím, že celé sídlisko. Ježi, ja to môžem gúľať ako hovníva. Ježiš. Ide dieťa teraz do takú, leží tu tvár, hlavne do dieťa. Podržím ti dvere, Rezi. Počkaj, toto... A toto netreba zase toto? Zase, a nie, to prepchám. Super, tam je dieťa. Aj? Počkaj, Rezi, no počkaj chvíľočku. Ako to znesieme teraz po schodoch? Zhoď ho. No jasné. Super, zavreli sa dvere. No, 3, 2, 1. Ježiši Kriste. Padlo mi kreslo! Ja som inak ruky v tých rukaviciach už nebola. A teraz... Ona ho zhodila. Ty strašne pomáhaš, tak? Nie, ona chce toto. Ja som hovníka. Ty strašne pomáhaš, veď ty nič nerobíš. Divte, nevidím ťa. Odišla. Nastráva sa. Ja som hovníka. Gúľam si svoje hovno, gúľam. Aj napriek prekážkám. Lebo som hovníval. Som kráľ džungle, hovníval. No ale, ja to... Pomôžeš mi, hádam, keď budem jebať cestu dám hrdličný, chlap. Prúser, má to striežku. To píče. Ale nie, počkaj. Tak... Nie. Áno. Ale nie, môžeme ho.
Zatni, sú tu auta. Nie, tuto sa hodí, v pohode. Dobre. Ale nás to nikto nevidí. Je to prísne tajná operácia. V čom to robíme za tmy. A bez svetkov. Máme oblečené čierne oblečenie, aby nás ani náhodou nebolo... Ani náhodou to nie je pyžamo. Nie, pretože my pyžamo nikdy nerobíme. Že hovníváli nemajú pyžamo, predsa! No a teraz prišiel dobre, mojej slávy. Ako to, lebo neviem, ako mám točiť a ešte aj hádzať kreslo. To bolo za nejaké miesto, odkiaľ nás bude vidieť, ako sa to budeme s tým dívať. Alebo tuto na ten centrum, nebude to odtiaľ vidieť. Keď to niečím podložíš. Vidno to. Vidno to? Ahoj! Zakývaj. Ahoj, ti nevidno? No. Ja nemám rukavicu, mám si tie hovná. Chceš jednu rukavicu? Kadiaľ to berieme? Ako to ideme hodiť? Takto. Moje hovno, videla hovno. Nerozjebe to nič? Ahoj! Čo? Nie je to takto dobré? Dopadlo iba. Ja to korigujem. No to tuto máme. Nie, no takto. Aby to išlo tam, nie tam. To čo nemáš? Musíš ho takto otvoríme. Držíš ho? Držíš ho, ale ako? Tak? No a teraz ho posúvame smerom tam? Dojebám mi rukavicu. Nemôžem si to... Okay. Aký fajný rebrík. No to si vyjať, to si tak zvorím. Ale to jede rovno na sponu. Aby sa to šmyklo takto rovno dole. Chápeš? Mám to? Máš to? Aha, no, to. 3, 2, 1. 3. Super, hurá!